Bola chladná halloweenská noc. Posledný doma už naozaj pôjdeme domov, presviedčila ma kamarátka Ema. Mne a kamarátovi Tomášovi sa už veľmi nechcelo, no nechali sme sa presvedčiť. Posledný dom, ktorý sme v ten večer išli navštíviť, bol starý dom na konci ulice. Údajne v ňom nikto celé roky nebýval. No dnes večer sa v oknách svietilo. Možno niekto prišiel na návštevu, hovoril Tomáš. Už sa naťahoval po zvončeku, keď v tom sa dvere otvorili. Stála v nich postaršia žena v čiernych šatách. Vy musíte byť koledníci, povedala zastreným hlasom. Poďte ďalej, prinesiem vám sladkosti. Nemala som z toho dobrý pocit, no do domu sme aj tak vstúpili. Len čo sa žena stratila v chodbe, svetlá v dome zhasli. V tom sa z horného poschodia ozval detský smiech. Poďte sa s nami hrať, ozývalo sa detským hlasom z poschodia. Viete čo, kašlíme na cukríky a poďme odtiaľto preč. Siahla som po kľúčke, no bolo zamknuté. Vstúpili ste, už sa hrať musíte, ozýval sa z poschodia neustále detský hlas. Ťahla som za kľúčku, no dvere nie ani sa otvoriť. V tom sa svetlá rozsvietili a do chodby vstúpila žena, rovnaká, ktorá nám aj otvorila. Priniesla som vám nejaké sladkosti. Keď otvorila dvere, neváhali sme ani sekundu a rozbehli sa domov. Všetci sme sa rozhodli prespať u nás. Keď sme ráno vstali, celý príbeh som vyrozprávala rodičom. V tom dome už dlhé roky nikto nebýva, hovoril otec. Nikto vás do toho domu pustiť nemohol. Hovorí sa, že tam bývala matka s deťmi. Už to bude veľa rokov od toho, čo ona a jej deti jednu halloweensku noc zmizli. S kamarátmi sme sa na seba pozreli. Mohli sme včera vidieť ducha tej ženy?